Pán Svoboda. Volám sa Patricia Jariabková a som z občianskeho združenia na pomoc ľuďom s mentálnym postihnutím. Chcem sa vám aspoň takto, cez video, poďakovať, že ste si vybrali práve naše združenie. Naozaj nás teší príspevok, ktorý ste nám dali a veľmi pomôže nášmu snaženiu. Dúfam, že aj vy máte z vášho daru dobrý pocit. A ja vám želám, aby vám ten dobrý pocit vydržal po celý rok.